Pekný deň, milí diváci, vítam vás vo Veštiarni dnes v nedeľu 4.11.2012 a ja som pripravený dnes pomôcť vám, ktorí máte záujem o ohnivý rituál, ktorý budem spalovať všetky negatívne energie. Predtým, ako začneme tento rituál robiť, kde si na chvíľku moja dlaň zapožičia duchovnú časť vašej dušičky, aby som ju mohol vyčistiť a presnejšie vám zdiagnostikovať váš problém, tak je tu potom ešte aj veštica Megy, ktorá sa teraz predstaví. Pekný deň prajem, volám sa veštica Megy, vykladám cigánske karty. Zavolajte mi na linku 925, teším sa na vás. Takže ďakujem, Megy, a nezabúdajte, linka 925 je to veštkyňa, ktorá vešti z cigánskych kariet a samozrejme dáva šťastné číselka pre ľudí, ktorí jej zavolajú. Takže dnes otváram rituál, kde sa bude robiť očistný rituál nad plameňom. Prečo očistný? Lebo som aj včera spomínal, spln sme mali a pred splnom, keď pribúda mesiac, sa robia rituály, kde si niečo môžete želať. A zároveň, keď odchádza mesiačik, je vhodnejšie robiť očistné rituály, jak v dietách, fyzicky, užívať možno urologické čaje. Takisto je dobré urobiť takýto rituál aj v duchovnej rovine. Ja, čo budem dneska robiť, bude to moja dlaň, ktorá sa bude spalovať týmto sviečkovým ohňom a vlastne nájdem, keď sa mi otvoríte a uvoľníte, nájdem tam základné vaše problémy, ktoré vám poviem a vlastne ich stiahnem potom do tejto slanej, magicky vytvorenej rituálnej vody.